Neviem, ako by sa to dalo viac vysvetliť. Mám pocit, že niektorí nepochopili zadanie tejto úlohy, ktorá sa už šíri na pomoc postihnutým ľuďom. Tak len toľko, že rozhodol som sa napriek všeobecnému odporu podporiť takýmto spôsobom, ako mnoho ďalších tisíc ľudí to už spravilo, postihnutých ľudí. A zároveň chcem vyzvať 3 krásne dámy, aby ma nasledovali. Anku Šmehilovú, Eriku Mesárošovú a Lenku Kožárovú.